Jakšića smo, a to je základná škola Mladost Jakšić, v ktorej sa učí slovenský jazyk a na slovenskom jazyku je 6 žiakov. Ove godine nadam se da ćemo upisati prvašića koji će pohađati nastavu slovačkog jezika. Imaš li takvih informacija? Imam interesa? Pa za sad su mi rekli od malog Mate Jakudija, roditelji mali brat njegov Marko upisuje prvi razred, ide u preškolu tu, pa su rekli da bi on trebao upisati sad. Dobro, mi ćemo svakako provesti ankete. Da, naravno. Pa ćemo ih pokušati nagovoriti još više. Da. Super. Dobro. Dobry dzień. Dnes máme dva hostia. To sú pán Kuric a pán Preger. A vy budete veľmi dobrí. Dobre? A kto vie, ako sa povrče povie po slovensky? Barbara? Zelenina. Zelenina, dobre. Dnes som bola s pánom raditeľom a povedal, že máme ten problém, že je menej žiakov každý rok. Je menej žiakov a on, čo si vy myslíte, ako to urobíme pre prvý ročník? Mislim, že by sa malo to podobiti v trijedach starších đaci, ktorí už chodia do školy. My sme povedzme mohli tak reklamovať cez tie, že majú učia strany jazyk jeden, potom, že po roku školskom cez prázdniny majú 10-dňový výlet na Slovensko. To by taký trošku priťahlo. A potom pre tých drobnejších im bude isté zaujímavé vidieť, že ich bratia už učia. Musíte už teraz, znamená v máji, už teraz musíte urobiť anketu, odísť do triedy alebo pýtať sa pána predsedu, ktorí sú familie slovenské, ktoré majú záujem, dať listok a ľudia by vypísali, či chcú, či nechcú slovenský jazyk. V tom anketnom liste by ste možno mohli aj uviesť, čo sa bude robiť, prečo sa bude učiť, že môžu, keď zakončia povedzme 8. triedu, ak budú trošku vedieť lepšie po slovensky, môžu aj na strednú školu ísť na Slovensku, dostanú štipendiu a potom aj na fakultu môžu ísť tiež na Slovensku a tam študovať. Sviram harmoniku, već idem u glazbenu školu. 6 godina i to jako volim i sviram im Slovacima. U Matici Slovačkoj učim Kuntarić i tako isto kroz pjesme učim jezik i želja mi je u Bratislavu otići na fakultet. Ja sam uvijek mislila da ću naći neki posao u Zagrebu što prije, što bliže kući svojoj, ali zanimljiv je ovo dan, iako na kraju dana sam jako umorna i već je teže to i raditi pri kraju školske godine, ali jako zanimljiv dan. O svojoj učiteljici Jeleni znam da je studirala slovački jezik i lingvistiku pri Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Znam da živi u Zagrebu i da putuje svaki dan u raznim dijelove Hrvatske da bi podučavala djecu razne dobi slovačkom jeziku i znam da je odlična profesorica. Wow, bio naručeno. Nije bio. Evo, šalili smo se